Toto cvičenie je najlepšie pre rozohriatie a zahriatie svalov, ale aj dýchania. Je vhodné aj pre zníženie stresu, príznakov astmy a zotavenie dychu po fyzickej námahe. Cvičenie bude trvať 3 minúty. Necháme sa viesť. Poďme na to. Nádych, výdych. Nádych, výdych. A zadržím dých na 5 sekúnd. A znova nádych, výdych. Nádych, výdych. Zadržím dých na 5 sekúnd. Nádych nosom, výdych nosom. Nádych nosom, výdych nosom. Zadržím dých. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Zadržím na 5 sekúnd. Nádych, výdych. Nádych, výdych. A zadržím dých na 5 sekúnd. A znova nádych, výdych. Nádych, výdych. Zadržím dých na 5 sekúnd. Nádych nosom, výdych nosom. Nádych nosom, výdych nosom. Zadržím dých. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Zadržím na 5 sekúnd. Nádych, výdych. Nádych, výdych. A zadržím dých na 5 sekúnd. A znova nádych, výdych. Nádych, výdych. Zadržím dých na 5 sekúnd. Nádych nosom, výdych nosom. Nádych nosom, výdych nosom. Zadržím dých. Nádych, výdych. Nádych, výdych.